Najčastejšie pri lamináte máme tie písmenka AC, záťaž, hrúbka. Vieš mi to nejako vysvetliť ako laikovi? Áno, AC znamená záťaž podlahy. Pôvodne to bolo robené v otáčkach, čiže istý materiál pod istým tlakom, s istým zložením vydržal toľko otáčok. Zjednodušilo sa to. AC znamená záťaž, čiže hrúbka tej melaninovej živice, ktorá je laminát, dá sa povedať. Sú tzv. AC2, 3, 4, 5, 6. AC2, AC3 v podstate sa už nevyrábajú. Stalo sa štandardom označenie AC4. Úplne v jednoduchosti. Všetky lamináty, ktoré sú momentálne na trhu, sú vhodné do akýchkoľvek bytových priestorov, respektíve priestorov so strednou komerčnou záťažou, lebo sú minimálne AC4 a vyššie. Čiže bežnému zákazníkovi už sa ani netreba pozerať, čo je to AC4, či je to ACP a tak ďalej. Keď to chce do bežných podmienok alebo do kancelárie, je to pre ňoho v podstate bezvýznamný údaj. Ale povedzme, AC4 je stredná komerčná záťaž, AC5 je najvyššia komerčná záťaž a potom máme ešte vyššie záťaže, ktoré sa väčšinou vyskytujú u vinilov, ale nie sú potrebné. Hrúbka podlahy, úplne jednoduchá vec. Čím je podlaha hrubšia, tým menej sa ohýba. To znamená, keď dáte hrubšiu podlahu, štandard je 8 mm, dáte napríklad 10-12, tak vám sa takto veľmi neohýba. Ale tak či tak, základ je podklad, ktorého vyrovnanie alebo rovnosť podkladu nie je až taká náročná pri realizácii. Dáva sa podložka a znova základný údaj u laminátu. Pozerajte sa, ktorý sa vám páči, lebo AC4 je minimálne stále a 8 je minimálne stále. Čiže sme nad najvyššími nárokmi bytovými.